Spoločnosť Carl Zeiss, divízia priemyselnej meracej techniky, dlhodobo rozvíja predajnú a servisnú činnosť na území Českej a Slovenskej republiky. Carl Zeiss poskytuje akreditované servisné služby podľa normy ISO 17025. Zákazkové merania sa realizujú s využitím najmodernejších technológií a programového vybavenia na strojoch s vysokou presnosťou a spoľahlivosťou. V sídle spoločnosti Carl Zeiss v Prahe a v meracom stredisku v Trnave sa nachádzajú predvádzacie a školiacie centrá pre zákazníkov, v ktorých prebieha široké spektrum kurzov zameraných na výučbu práce so súradnicovými meracími zariadeniami. Carl Zeiss rozvíja spoluprácu s univerzitami, a to nie iba pri výučbe študentov, ale aj v oblasti zákazkového merania rozmerov, kontroly tvarov a akosti povrchu. Inštalácia, kalibrácia podľa príslušných noriem, servisné zásahy a bezproblémovú prevádzku meracích strojov zaisťuje tím našich servisných technikov pôsobiacich na celom území Českej a Slovenskej republiky. Súčasťou ponuky služieb je aj aplikačná podpora priamo u zákazníka pri riešení komplikovaných meracích úloh. Vysoko kvalifikovaný tím aplikačných technikov je schopný pomôcť zákazníkovi s inštaláciou meracieho softvéru, s návrhom vhodných postupov a stratégií meraní, s riešením fixačných prípravkov, s prípravami meracích programov, exportom dát, štatistickým vyhodnotením a prezentáciou výsledkov pre riadenie kvality vo výrobe. V prípade vášho záujmu o ďalšie informácie nás neváhajte kontaktovať.